Tento podcast obsahuje naše subjektívne názory, čiže ak s niečím nebudete súhlasiť, je to úplne v pohode. Tento disclaimer slúži na to, aby ste vedeli, že v našom podcaste sa objavujú vulgarizmy a preto nie je vhodný pre divákov mladších ako 18 rokov. Pokiaľ ale 18 rokov nemáte, vaša smola, boli ste varovaní. Vítajte všetci, zdravím vás u hernej terapie. Moje meno je Peťo. Moje meno je Pejo. A dneska by sme sa chceli zamerať na tému, či hry stoja príliš veľa, alebo vlastne ako je to s vývojom hier a ako to vidíme do budúcna. Veľmi stručný popis. Takže Za mňa OK. Pejo, prípadne ak máš na to niečo. Vieš čo, vzhľadom na to, že mne sa nechce osobne moc politizovať okolo tohto, ale teda situácia je taká, aká je a hry v podstate stoja, nazvime to, že 5 až 10% priemerného slovenského platu. Tak krásne povedal. Bavíme sa o sume 70-80 eur. Tak jednoducho taká kvalita triačková hra, hej, keď si chceš proste kúpiť, ja neviem, že v jeden mesiac ti vyjdú 3 triačkové hry, ktoré ťa zaujmú, tak sa dostaneme fakt, že na tú sumu 240 eur. Čož je podľa mňa akože slušná pálka za to, že teda dopraví si zážitok na tých pár hodín. Určite je. Čo ale teda by som chcel k tomu len podotknúť je to, že veľa ľudí si povie, že predtým boli hry lacnejšie a neviem čo, ale my sme sa o tom už totižto v predchádzajúcom dieli bavili a ja som to vtedy prerátával a rozhodne neboli lacnejšie tie hry. Práve, že teraz sú v porovnaní s platmi a v porovnaní s ekonomikou a nastavením ekonomiky teraz proste sú najlacnejšie. Ale k tomu sa dostaneme ďalej v podcaste. Peťo, čo tvoj názor? Cena hier a takto? No, krásne si to načrtol vlastne tým, že jedna hra stojí okolo 70 až 80 eur, úplne nová, čo si myslím, že nie je, by som povedal, že na Slovensku minimálne adekvátna cena, lebo keď si zoberieš to, že bežný Slovák, dobre, poviem to, že nejaká základný plat, ktorý by som povedal, že má Slovák, je okolo 700 eur, hej? Čo znamená, že to máš 10%. Dobre hovorím, hej? Presne. No. Áno. A je to dosť. Takže veľa ľudí si prípadne nemôže dovoliť, alebo nechce si dovoliť, pretože potrebuje na niečo iné, samozrejme, však od toho peniaze sú. A myslím si, že sú ľudia, ktorí práve preto volia možnosť pirátenia hier. Alebo proste nekúpia si tú hru, keď je úplne nová a tým pádom vlastne čakajú na nejakú zľavu. Hej. Lenže teraz si zober napríklad, že čo keď je to taká napríklad multiplayerovka, hej? Že proste chceš si to zahrať, chceš to hrať, prípadne kamaráti ťa húckajú na to, že dobre, zahrajme si to, potom sa na to ani vyserú. Stalo sa mi. Vidieť Overwatch. A vlastne tiež Overwatch stál nejakých 60-70 eur, tedy keď to vyšlo. A vlastne si zober, že teraz je to free to playera. Hej. Akože na tom nejak extra nezáleží, ale skôr preto by som povedal, že multiplayerové hry sú práve preto free to play, aby si ich mohol zahrať fakt, že každý. Hej. Lebo je podľa mňa ťažké kúpiť si, alebo teda ťažké pýtať si peniaze za multiplayerovú hru. Hej. Napríklad taký Určite áno. Star Wars Battlefront 2 a jednotka síce, ale tak dvojka hlavne. Dvojka sa teraz mŕte hráva, ale zase dvojka už tak v podstate stratila tú hodnotu. Ale tiež keď to vyšlo, tak si tam mal nejaký single player a hlavne sa to zameriavalo teda na ten multiplayer, ktorý vlastne bol pay to win. Lebo ty si tam mohol kúpiť nejaké, pokiaľ sa mi dobre marí, tak nejaké boxy a takéto podobné veci a tým pádom mohol si kúpiť postavy. Hej. A vlastne tým pádom tie postavy boli lepšie ako tie postavy, ktoré mali ostatní ľudia. Ale pritom ty už si zaplatil za tú hru. Takže to bol veľký zase, aj Disney tam do toho potom vrážalo nejak
odzadu v úvodzovkách, že vlastne EA vlastne niekto prerobí ako štúdio. Ale áno, to viem, to si pamätám, že okolo toho bol taký trošku väčší škandál, že vlastne oni tam pýtali peniaze za samostatnú hru a potom tam vlastne boli pay to win veci. Prvky. Takže okolo toho bol veľmi, veľmi slušný škandál a to EA si tuším vtedy vyžralo strašne. Áno, vlastne vtedy bola z Disney taký beef malý. No, takže preto vlastne možno zatiaľ ani nie je Battlefront 3, ale zase máme Jedi Fallen Order plus ja som si istý, či to je prvá alebo druhá hra Fallen Order. Fallen Order je prvá a Survivor je druhá. Survivor, tak. Ten som ešte nehral, vidíš? To by som si mohol dohrať. A ešte keď teda rýchlo môžem rýpnúť do tejto témy multiplayeroviek, tak veľmi, veľmi krásne na to ide moje ťažké srdiečko, ale Fortnite, lebo proste tam to nefunguje pay to win, hej. Ty máš len skiny, nič viac, nemôžeš mať, že ja neviem, plus 20 damage napríklad, hej, že by si kúpil. A jednoducho tá hra je od začiatku free to play, pokiaľ sa nemýlim. Je. No, takže... takto, kedy si vedel kúpiť, ináč to, že vlastne je to rovnaké ako League of Legends, lebo League of Legends vlastne funguje od roku 2009 a 2009 bolo nejaká alfa, či možno beta, alebo niečo také. Quasi release. A Fortnite si vedel kúpiť nejaký Save the World, sa mi zdá, že sa to volá. A keď si vlastne mal to zakúpené, tak vlastne ty si dostával do multiplayerovej časti tie V-Bucks. Že vlastne ty si ich nemusel kupovať. Ale to bolo len do nejakej určitej doby a potom vlastne už si nemohol alebo mohol si to kúpiť za nejakú určitú sumu, lebo to bol single player, ale tam si robil tiež nejaký season pass, tam bol, sa mi zdá. A vlastne tam si získal tie V-Bucksy. Ale potom už to zrušili a tým pádom vlastne V-Bucksy si musel kúpiť priamo do tej multiplayerovej časti. Dobre, ale stále tam nebola možnosť toho, že pay to win, vieš, že zaplatíš si a dostaneš lepšiu zbraň. Určite tie zbraň si proste dostával na random v každom kole, v ktorom si začínal, vieš, takže áno. Tam fakt im akože neupieram to, že majú ceny v store, aké majú a že proste snažia sa nejak zarobiť, lebo jednoducho tým, že ponúkajú tú hru zadarmo, tak niečo stojí aj vývoj tej hry, vývoj nových vecí do hry, spracovávanie tých skinov a musia platiť tých ľudí z niečoho. Hej, tí ľudia nežijú zo vzduchu, tí ľudia netankujú vodu do nádrží. Proste nikto ti nekáže to kupovať, ale môžeš si to kúpiť. A zjavne ich tie veci kúpuje toľko ľudí, že proste sa im to ďalej oplatí. Takže... Podľa finančnej situácie, samozrejme, no. Tak. Takže... Lebo napríklad jeden skin do League of Legends ťa môže výjsť aj okolo 35 €. Môže, hej, ale nemusíš si ho kúpiť. Nikto ťa do toho nenutí. A nie je to, že proste ten daný skin ti pridá, ja neviem, 10% ataku alebo vôbec 10% šancu na niečo. Takže je to super tom, takto. Tvoja obľúbená postava, jednoducho, že vyjde na ňu nejaký nový skin, proste stojí 20 €, tak si ochotný dať na ňu 20 €. Hej. Áno, lebo chceš, aby si mal peknú postavu. Lebo chceš. Ale proste to sme pri free-to-play hrách jednoducho a vždycky tam nájdeš nejaké... Nie je to... Nemusí to byť pay-to-play. Napríklad toto je zaujímavé, teraz ak mi napadlo, že pay-to-play World of Warcraft. Hej. Vlastne ty si kúpiš základnú hru a potom ty si musíš platiť za to, aby si bol na oficiálnych serveroch WoWka. Lebo neoficiálne servery, neviem, že či sa tam musí niečo pačovať alebo dačo si tam musíš nastaviť, ale určite to nie je také jednoduché ako to, že hráš na oficiálnych serveroch, lebo oficiálny server ťa vidí nejakých 8 € mesačne, alebo jak som to tam videl. Už si to nepamätám úplne presne, pretože som to nikdy asi na oficiálnom serveri nehral. Takže, ale je strašne veľa fan serverov, takže dá sa s tým v podstate takto vybabrať. Myslím, že sa môžeme posunúť ďalej. Hej. A v podstate som sa posunul ku tým pay to play. Ale... Áno, len
ďalej ako v tejto téme, lebo vieš, proste hodinu tu točiť o free-to-play hrách je také, že keď si chceme rozobrať, koľko stoja tie hry dnes, koľko stáli predtým napríklad, vieš, Hej. tak nemôžeme zostať pri tých free-to-play hrách. Hej. Dobre, tak vezmeme si to, že hry v dnešnej dobe sú úplne iné, ako boli predtým. Čo sa týka grafického spracovania a tak ďalej. Tým pádom vlastne máme cenu vývoja. Hej? Cena vývoja pred 20 rokmi bola na úplnom minime oproti tomu, čo majú dnešné hry rôzny budget. Čo znamená, že ten budget musia naplniť a plus ešte predať ďalšie kópie zvlášť. Na to, aby vôbec na tom zarobili. Hej? Čo si na tom myslíš napríklad? Prečo majú 300 miliónový budget proste na nejakú hru, ktorá napríklad, že Spider-Man, hej, 350 miliónov, alebo koľko tam bolo presne? Vieš čo, Ad 1 Spider-Man, hej, značka, proste patrí pod Marvel, takže Insomniac logicky musel niečo zaplatiť. Insomniac to robil, že? Áno. No, tak Insomniac logicky musel niečo zaplatiť Disney, alebo teda Sony, neviem pod koho patrí teraz Spider-Man, nie som si Sony. úplne 100% istý. Tak logicky musel zaplatiť niečo za kvázi vypožičanie značky, takže určite tam išla celkom slušná suma, hej. No skôr, Neviem, skôr či to mali na... Lebo Sony si to platilo samé, pokiaľ viem, však to je first party hra. No to je jedno v podstate, hej. Potrebuješ si prenajať licenciu, hej. Jednoducho... Neviem, ako to funguje pri týchto superhrdinských hrách, že či tú licenciu prenajímaš len na danú postavu alebo na celkovo daná postava plus postavy, čo sa týkajú toho, lebo pri filmoch, ak sa nemýlim, tak je to tak, že ty si prenajímaš v podstate, teraz idú robiť o Cravenovi film, hej? A ak sa nemýlim, neviem, nie som si 100% istý, ale pokiaľ to teda plánuje robiť Sony, hej, tak Sony logicky muselo zaplatiť Marvelu, hej, za vypožičanie mena Kraven the Hunter. Samozrejme. No, lenže tým, že Rhino, ktorý má byť vlastne protivník Cravena, už v podstate patril pod licenciu Sony, tak za neho už tuším nemuseli platiť, lebo už sa objavil The Amazing Spider-Man 2 na konci. Ano. Takže tam to bolo tak jednoduchšie riešené, ale neviem, ako vravím, je to pri týchto hrách, že či tiež platíš v podstate za postavu, ktorú využiješ, alebo platíš v podstate za to, že dobre, teraz si prenajme Marvel Univerzum, ktoré sa týka Spider-Mana, hej. To znamená, že využiješ zločincov, ktorí sa týkajú Spider-Mana, využiješ kladné postavy, čo sa týkajú Spider-Mana. To je v poriadku, to je takže, OK, ale takto, takže určite to bola veľká časť toho budžetu. No, bavme sa o tom proste, že prečo majú tie hry taký obrovský budget, aj keď už teraz sú proste zakúpené, že tie licencie, hej. Lebo tie licencie tak v podstate nejako nerieši štúdio, to rieši vydávateľ. A vydávateľ je v tomto prípade, myslím si, že Sony. Dobre, tak v tom prípade určite podľa mňa 350 miliónov je fakt dosť. Akože na to, že koľko stojí technológia, určite to nie je málo, ale určite Sony má svoje vlastné nejaké štúdio, kde by sa dali robiť nejaké motion capture a podobné rôzne veci, voice overy plus rôzna... Dobre, technológiu, keď si vezmeš, tak Insomniac má určite svoj vlastný engine, nie som si úplne istý, ale asi áno, asi hej. Podľa mňa určite áno. No, takže vlastne to už majú v podstate aj keby postavené, ale stále je tam nejaký development na tom pozadí, hej, jednoducho, že čo ešte vylepšiť a tak ďalej. Oproti Spider-Man jednotke je Spider-Man 2 o mnoho plynulejšia, pridali tam ďalšie veci, ktoré nešli napríklad v predošlom engine, napríklad ten Fast Travel, hej, čo je na PlayStation 5. Tak podľa mňa hlavne, áno? No, hovor. No podľa mňa jeden z faktorov toho je aj množstvo pracovníkov lomeno čas. Môžeme to nazvať aj takou rovnicou, hej. Ale proste množstvo pracovníkov lomeno čas, ktorý strávia pri vývoji. Hej.
Ďalšie, čo si môžeme určite brať do úvahy, sú rôzne procesy vývoja. To znamená, že určite sú tam zamestnanci, ktorí pracovali na dizajne postav. Sú tam zamestnanci, ktorí pracovali zvlášť na dizajne mesta, sú tam pracovníci, ktorí mali na starosti proste tú dubbingovú časť, takže tam okolo toho podľa mňa, vieš, neviem ako ich vyplácajú, či na bázi mesačných platov, alebo na bázi toho, že dostanú jednoducho na konci vývoja, alebo v priebehu vývoja, alebo takto proste, že dostanú nejak danú sumu, akože plat. Takže neviem, ako to funguje, čo sa tohto týka v hernom priemysle. No, to určite, hej. Len napríklad vieš, proste... ja si pamätám taký fun fact, že jeden typek, nie som si úplne istý, že kto, ale počul som teda o tom, že niekto pri natáčaní Star Warsu proste nechcel dostať zaplatené, kvôli tomu, že buď to nemali budget, alebo že niečo, že aj tak tam chcel hrať a povedal, že chce iba 1%, čo sa týka predajov merču Star Wars. No. A teraz si zober, že aký to je typek teraz. Tomu ver. Možno by som to aj našiel, ten príbeh, lebo je to dosť halus, ja som to čítal. Ale dobre. No. Áno, ja len s jednoduchou matikou chcem ísť na to, že ročný plat Slováka, približný, hej, si poďme uviesť, že 11-12 tisíc, ak rátame, že máš 1000 v čistom na mesiac, hej. Hej. To znamená, že na rok je to proste tých 12 000. Teraz si zober, že pracuješ na niečom 3 roky. To je 36 000, hej? Vzhľadom na to, že ekonomika Ameriky je nastavená trochu inde ako naša, tak tie platy sú tam aj iné, hej? Možno keby sa ten vývoj robí na Slovensku, tak by stal o 1/3 menej. Dajme tomu, hej? Takže si to už len vynásobme, ja neviem, tým, že trepnem blbosť, hej, ale keďže sa bavíme o 3 rokoch po 12 000, vynásobme si to 3, lebo to berme ako tú krivku ekonomiky, čo sa týka Ameriky, hej, takže dostajeme sa na sumu 100 000 zhruba, hej. To je len plat proste jedného zamestnanca na 3 roky vývoja tej hry, podľa zmluvy. Neviem, koľko zamestnancov na tom pracovalo. Dajme tomu, že 300, hej? Dobre, dajme to tomu. Už sú len... To už je proste... Len toto máš... 3 milióny. Koľko je? No, 3 milióny... Počkej. 30 miliónov. 30 miliónov. 300... No, 30 miliónov, hej? Neviem. Neviem, že aké sumy si povedal predtým. No, 100 000 je plat jedného na 3 roky. Hej, ťažká matematika na nás, no. Teraz si zober, že... 30 mega, sa mi zdá. No, 100 000 krát 300 je 30 miliónov. To sa ma pýtaš, no dobre, áno, 30 miliónov. No, je to 30 miliónov. No a už len to máš 10%, necelých 10% toho budžetu, vieš? Určite. Ale to musí ďalej byť fakt obrovská hra. No, dobre, hej, ďalej proste energie, ktoré využiješ pri vývoji, tam určite elektrina není lacná, lebo to fakt nejsú, že 5-eurové notebooky, ktoré ti spracovávajú tú grafiku, vieš. No. Nákup novej technológie, investícia do energií, investícia do nových technológií. Ale dobre, to platí štúdio, to není z budžetu hry. Tak ale budget tej hry je využitý napríklad aj na platy zamestnancov, lebo budget tej hry tvoria financie štúdia, hej. Nie, financie štúdia tvorí budget hry, hej. Proste budget hry je stanovený podľa mňa tak, že z financí toho štúdia, alebo neviem, ako sa k tomu mám proste vyjadriť, hej, len podľa mňa sa stále jedná o jednu a tú istú. Dobre, podľa mňa štúdio vlastné si vie určiť, že koľko dokáže živiť zamestnancov, vďaka tomu, že či už teda majú započítaný aj budget do toho, do tých platov, ak ma chápeš, čo ty myslím, alebo podľa chápem. toho, že koľko zarobili za predošlý kvartál napríklad a teraz vlastne
tú hru spravia keby v úvodzovkách bez toho budžetu, ktorý dostali na ňu od vydavateľa, hej, v úvodzovkách. Ale teraz vlastne sa bavíme keby o tom Spider-Manovi, hej, takže first party hra. Tým pádom, že oni mali na to budget, to dostali priamo od Sony. Ale teraz si vezmiš, čo ak napríklad, že nemá firma vydávateľa, alebo že si to vydávajú sami, hej? Že proste nedostanú žiadne peniaze na vývoj. Že si musia všetko vlastne zaplatiť same, je keby. Lenže oni odniekiaľ musia mať tie peniaze, vieš, ten počiatočný budget, lebo určite, takisto ale proste... Ty nemôžeš robiť 3Ačkovú hru, pokiaľ nemáš budget, pokiaľ nemáš peniaze. Zober si to úplne jednoducho, hej. Áno. Ideš otvárať reštauráciu. Budeš ju otvárať s tým, že nemáš peniaze? No, presne tak. No, proste ten budget funguje práve na výplaty, na technológiu, na tieto veci, hej. No to je to isté, keby si dostal, že neviem, trepnem úplnú sprostosť, hej, že proste od mesta tu máš peniaze a jednoducho máš tu 200 000 eur a proste sprevádzkuj mi reštauráciu, hej. Áno. Takže, no, to je presne to. A ty si musíš rozdeliť o toto ide. to. Vieš, takže nešiel som na to až tak zle, len strašne som okolo toho kecal. Chápem. A teda kam idú proste peniaze? Prečo stojí vývoj toľko veľa? No lebo z niečoho musia žiť zamestnanci, z niečoho musíš proste kupovať novú technológiu, hoci čo sa ti môže pokurviť. Hej? Áno. Hoci to čo, ešte nepočítame vieš, do proste... toho, že reštart vývoja hry napríklad, hej? Napríklad, hej, že niečo sa fakt, že posere. Keď si to tak vezmeš, keď máš proste budget 350 miliónov, hej, a ty využiješ na vývoj hry, bavíme sa celkový vývoj, hej, či už grafika, dubbing, bla bla bla, všetko, tak využiješ na to 345 mega, tak ti zostane proste 5 mega k dobru, hej, ktoré môžeš využiť, ja neviem, napríklad ako prémie pre zamestnancov, lebo vždy to tam je nejak cez nejaký ekonomický tým vyrátané, že koľko by sa malo na čo využiť a koľko máš rezervu, hej. Jasné. To znamená, že pokiaľ ti v rezerve zostane, ja neviem, 5 mega, tak to môže využiť či už na prémie pre zamestnancov, že wow, dobre odvedená robota za posledné 3 roky, alebo to môžeš využiť na ďalšie vylepšovanie toho štúdia, hej. Alebo to môžeš zainvestovať ako šéf štúdia napríklad do kasína v Las Vegas a skúsiť červenú čiernu, tak ako to skúsil jeden režisér Netflixového akože nejakého projektu. No a on dostal proste budget nejakých 12 mega a on to prejebal v Las Vegas. Takže šikovný. Takže podľa mňa preto sa dostávame s tou sumou, hej, lebo jednoducho aj tá ekonomika sa nejak mení, aj náklady sa menia a proste tak nejak dobre, priamo úmerne to stúpa. Že by toľko stálo to všetko? Keď zaplatíš všetkých dabérov, zaplatíš všetky motion capture, zaplatíš celý ten proces, zaplatíš svojich vývojárov, hej? Motion capture nie je taká lacná technológia. Určite nie je. Vieš? Ale myslíš si, že by to stálo okolo 150 miliónov? Tak dobre, hej. Poďme sa pozrieť len na tých dubbingových hercov, hej? No. Vzhľadom na to, že počúvam nejaké podcasty, tak je slušný rozdiel medzi tým, koľko zarobí dubbingový herec v Amerike a koľko zarobí v Česku, na Slovensku, hej? No jasné. Konkrétne toto spomenul Martin Dejdar, dubber Barta, že on dostáva za jednu epizódu okolo 1500-2000 kč. Koľko? Hej. Áno, alebo dostával, neviem, to je jedno, hej. No. V Amerike herec, alebo teda dubber za jednu epizódu, alebo respektíve na rozprávanie celej série zarobí skoro 500 miliardy. Čože? Chápeš? Toto je ten rozdiel. Vieš, takže proste tam sú aj tie platy tých dubberov iné. Diametrálne odlišné. A tak ďalej. Lebo celkovo aj tá produkcia je na dosť inom leveli. Vieš, no je. Pozri sa napríklad, neviem akú cenu má vývoj vlastne tej slovenskej hry Vivat Slovakia, ale vyvíjajú už dosť dlho. Hej? Ale vyvíjajú proste malé indie štúdio,
ktoré si nemôže dovoliť nasypať do toho strašne veľa peňazí. Takže áno, lebo to bude rátajme hlavne tak, že... pre Slovákov a pre Čechov to bude hra, hej, takže No, ako určite s tým pôjdu na trh, ale či si to kúpia aj Američania, tak to je také, vieš, otázne. vieš, a rátajme tak, že jednoducho, Mali aj Kickstarter. áno, môže to stať toľko. S úplným kľudom. Vieš, Vieš, čo je problém? čo je problém? To, že hráči sú v dnešnej dobe strašne zhýčkaní a potrebujú všetko Joj. mať perfektné. Tomu ver. Vieš? To je Bethesdu presne ten nejde. najväčší problém, pretože teraz, čo bolo napríklad okolo toho Avatara a tak ďalej, tak reálne ľuďom stačilo to, že aby tam bola pekná grafika, pekný svet a vlastne vôbec nezáleží na tom, že hra je úplne zlá, že tam je zastaraná technológia, ja neviem čo, proste, že hra je, Starfield. keby si ju hral v roku 2010. Chápeš? Okrem toho, že pekná grafika. Ako vravím, Starfield. Hráči sú zhýčkaní. Jasné, že sú. Ale tak bohužiaľ, no, čo hráči chcú, to hráči dostanú, vieš. Chcú Hej, no. peknú hru s nápiču scenárom, no, tak si zahrajú hru od Ubisoftu, bohužiaľ. Hej, bojím sa o ten nový Assassin's Creed ináč. Uvidíme, čo Dobre, nám keď už sa bavíme prinesie. o tomto budžete a s tým, že proste... Dobre, Vivat Slovakia nie je triáčková hra, hej? Jasné, že nie. No, ale moja otázka, je podľa teba Kingdom Come Deliverance triáčková hra? Alebo to dosahuje také kvality? Vieš čo, Kingdom Come Deliverance by som určite neposudzoval ako triáčkovú hru, ale kvalitatívne určite áno. Ďakujem. Nehral som Kingdom Come Deliverance, ale nepočul som jediného človeka, ktorý by kritizoval nejak výraznejšie tú hru. Hej? Jediné, čo skritizovali, bolo, že no, keď hráš, vieš, tak proste dostaneš sa do väzenia a ty tam reálne musíš ten čas čakať. Mne to bolo krásne tebou vysvetlené. To je v podstate stredoveký kvázi simulátor. Áno, tak to vieš tam preskočiť čas, ale veľa ľudí tam minžovalo hlavne iba na ten gameplay. Nič viac, na ten combat systém. A teraz Ale si ten vezmi, že v combat podstate... systém bol spravený úplne super podľa mňa. Fakt Daniel Vávra kurva vie, čo robí v tých hrách. To áno. Vávra Muzika. má hlave ty kokos počítač podľa mňa. Áno. On čo má hru, to je Asi ho klenot. nesleduješ síce na Facebooku alebo na Instagrame, či neviem či Instagram, na Facebooku určite, tak čo dáva za posty, tak občas to stojí za to, že zamyslieť sa nad tým, ale je to trošku také kontroverznejšie, takže... On má veľmi kontroverzné názory. Kontroverzné názory, ale vieš čo, vôbec mi to neprekáža, lebo veľa z tých názorov je fakt, že veľmi je to dobre týpek. podložených faktami. Áno. To je v podstate niečo, jak má Elon Musk, vieš. Tiež je to proste týpek a jednoducho dokáže robiť také blbosti, že dovidenia. Tak. A dobre, späť k tomu, hej. Teraz si vezmi, že Kingdom Come Deliverance dostalo v podstate budget, ktorý malo, tak dobre, niečo ti prispieje aj štát, hej, keď pracuješ na nejakej hre, hej. Máš aj Kickstarter, keby nespravili Kickstarter, tak proste možno ani nerobia tú hru, hej, alebo možno nemá takú kvalitu. A teraz si zober, že koľko z nich mohli aj zarobiť reálne, hej. Jasné. Akože, jasné, že Vávra si kúpil potom neskôr Rolls Royce a takéto podobné veci, o tom potom. Však proste mohol si to dovoliť, OK. Ale nemusí to byť samozrejme len z toho. On je šikovný aj v iných veciach. Ale teraz, že malé v úvodzovkách indie studio teraz bude môcť vytvoriť Kingdom Come 2 v úvodzovkách, ktorá bude na kvalitách 3Ačkovej hry. Pretože dostanú pomoc od ďalších vývojárskych štúdií. Jasné, že hej. A tým pádom ja sa na to mŕte teším. Lebo proste Kingdom Come jednotka vyšla 13. februára 2019 alebo 18, pardon. A proste ja som si ho kúpil niekedy okolo mojich narodenín, čo bolo 10 dní neskôr. Ne, dokonca ešte v ten deň, možno nejak tak. Ja som pri tom strávil 250 hodín proste pri tej hre. Keď vyšla. Ale tá hra proste dosahovala tú kvalitu 3Ačkovej hry určite. Áno, a s okolko menším budžetom.
Aj napriek tomu, že mala menší budget, presne, ale zase to je o tom, že Vávra není človek, ktorý by ti vytvoril zlú hru. Lebo Vávra, on to krásne povedal ja neviem, či v ktorom rozhovore, to je úplne jedno, ale on to krásne povedal, že on proste tie hry nerobí preto, aby zarobil z toho, ale preto, aby bavili tých ľudí. Lebo on proste povedal, že on si stojí za tým, čo vytvorí a preto proste Mafia jednotka na tú dobu mala takú kvalitu, akú mala. Vieš. Tam krásne pri Mafii vidíš, kedy za tým Vávra stal a kedy za tým nestal. Lebo Mafia jednotka je doteraz, poviem kľudne, že kultovka. A Mafia 2 už to tam tak viazlo, lebo nad tým nemal Vávra proste kontrolu. To tak pokulháva. No a Mafia 3 je vec, ktorá nestojí za reč, podľa mňa. Nie, keď to neberieš ako Mafia hru, tak sa to dá hrať. No. A to už je proste hra, ktorá nemá s Vávrom absolútne nič spoločné. A tam krásne vidíš to, že proste keď sa toho chytí človek, ktorý si fakt chce dať na tom záležať, tak jednoducho tá hra je úplne, že fucking awesome. Vieš. Takže pokiaľ by sa ja by som, vieš čo chcel vidieť? Vávru, ako sa chytí triáčkového titulu s 200 miliónovým budžetom. To možno hneď dlho to bude. Keď si to tak vezmeš. Pochybujem, lebo Česko je malý trh. Kingdom Come 2 úspešná, tak ja verím tomu, že v Česku vznikne aj viacej štúdií, pretože už teraz si v podstate uvedomujú aj akože nie politici, ale tak celkovo, že jednoducho tie budžety od štátu sú o mnoho vyššie na ten game development. Hej. Takže na toto sa teším. To možno áno, hej. To by som bol veľmi rád, keby to naozaj takto bolo, lenže Česko nemá trh na to, aby vytvorilo triáčkovú hru. To je ten problém. Tak a Poliaci majú? Ale ináč teraz, jak som toto povedal, presne táto otázka mi napadla, takže máš pravdu. Vieš, proste predtým takisto Mafia 2, 2K Czech, jednoducho, hej. Ja si myslím, že Mafia 2 bola výborná hra na svoju dobu. Bola určite. Dokážeš. To sa tak hovorí, že to sú tie zlaté české ručičky, vieš. Hej. A proste uvidíme, no, že čo okolo toho to bude. Ale vezmi si to tak napríklad, že na tomto budžete, a teraz vlastne nastane takýto cutting týchto budžetov, hej. Takže teraz čo spravíš? Prvé, prepustíš zamestnancov? No. Alebo? Čo by si spravil, keby si potreboval cutnúť budget? Pokiaľ by som potreboval cutnúť budget, no. Bude trvať dlhšie vývoj, ale proste budeš mať menej zamestnancov. Chápeš? To je ten problém, že veľa proste štúdií na tomto pokulháva, že pokiaľ im znížia budget, alebo sa nedaj Bože stane to, že práve musia spustiť reštart tej hry, to znamená, že doposiaľ využitý budget, prosím? Reštart vývoja. No, čo som povedal? To myslím, reštart hry. Ale v podstate reštart vývoja, hej. No jasne. A proste z pomyselného 100 miliónového budžetu, hej, využiješ na ten vývoj 20 miliónov. Hej, tak jednoducho tých 20 miliónov nezískaš naspäť, nevráti sa ti, lebo ty už si zainvestoval do niečoho, čo musíš proste zahodiť do koša. V podstate máš niečo, lebo tebe zostanú minimálne asety z tej hry. To je v poriadku, hej, zostanú ale ti stále skripty a podobné veci. Ale potrebuješ to zase poskladať na novo. Tak, stále to nie sú veci, ktoré vieš plnohodnotne využiť. To je ten problém. Tak nie. No lebo a jednoducho zmeniť, upraviť. No jednoducho dostaneš sa do toho štádia, kedy ty musíš okresať ten budget, lebo si nútený proste. No a buď ti zostane to, že spravíš s rovnakým množstvom zamestnancov menej kontentu, alebo menej proste menej toho do hry, alebo kratšiu hru, alebo kratšiu hru, presne, okresáš príbeh alebo niečo takéto. Niektorej hre sa to stalo, že mala proste rozvinutý príbeh
ale kvôli skrácovaniu budžetu alebo zmenšovaniu budžetu museli okresať príbeh. A bolo okolo toho dosť veľké halo, ale teraz sa mi nevybavuje, že čo to bolo za hru. Len teda Nevadí. Len teraz sa ťa opýtam to jednu je to, vec. Áno. Keď okresáš ten budget, katneš ho, dlhšie ti bude trvať vývoj, alebo bude kratšia hra. Prečo si za ňu pýtať rovnakú sumu ako za hru, ktorá je s 350 miliónovým budžetom? Lebo tá hra má stále proste... Ako to nazvať, hej? Ty nemôžeš proste cenu hry udávať vo veľkosti budžetu, hej? Že proste od veľkosti budžetu hry sa bude odvíjať cena hry. Ale ani podľa dĺžky hry. Tak jasné, že nie, lebo Baldur's Gate stojí rovnako ako Spider-Man. No a... Baldur's Gate stojí rovnako ako Assassin's Creed. Ne, Mirage nie. Mirage bolo dokonca lacnejšie, vidíš. To stalo nejakých 42 eur pri Chvála release, Bohu, za to by som ani 20 nedal. No a dokonca Baldur's Gate stojí menej ako keď vyšiel Spider-Man, sa mi zdá. Tak áno, ale kvality Insomniaku a kvality Larianu, vieš. No, a aj napriek tomu Larian dokázal vytvoriť hru, ktorá získala proste Game of the Year. Áno. Všetky ocenenia vyhrala. No, ale tu máme presne to, že licencie, hej? Aké známe postavy využíva Baldur's Gate, aké známe postavy využíva Spider-Man. Baldur's Gate už mal nejaký ten základ v podstate, keď si to tak vezme. Áno, už tam bol nejaký základný lore. No ale... vieš čo, toto by som neriešil pri hrách, ktoré majú takéto budžety, hej? Pokiaľ hra má budget 10 miliónov, vtedy by som to riešil, že idú za ňu pýtať proste také peniaze. Napríklad. Vieš, proste hra s minimálnym budžetom, minimálnou kvalitou. Ako napríklad teraz tí Rusáci, čo mali vlastne kvázi kópiu Last of Us a po koľkatých dňoch to padlo? Tuším po 18 dňoch uzavreli online servery a jednoducho budget na tú hru bol strašný. Ako myslíš The Day Before? Prosím? The Day Before myslíš? Tuším. Je to, čo bolo okolo toho veľký hype a nakoniec vlastne, že scam. Áno, strašný ojeb. Aha, no, oni to zrušili deň na to. No, dokonca. A za chvíľku vypínajú servery, takže... No. Takže... Áno, lebo to bol len asset flop, takzvaný, hej, to bolo len proste narýchlo pospájané a odrbali jednoducho ľudí. Ale ten, kto si to uvedomoval, tak ten bol na tom lepšie ako tí, ktorí si to neuvedomovali, samozrejme, lebo neboli odrbaní. Takže k tomuto by som povedal asi fakt len toľko, že určite by som to spravil tak, že tým, že hej, 3-ačkové, 2-ačkové hry majú toto konkrétne rozdelenie, tak určite podľa toho by som určoval cenu, že jednoducho 3-ačková hra má nejakú stabilnú cenu, 2-ačková hra má nejakú stabilnú cenu, indie hra má nejakú stabilnú cenu, vieš, proste... No. Alebo nie, pri indie hrách, tým, že sú vlastne independent studios, tak by som to spravil tak, že dal by som tam nejaké povolené rozhranie ceny hier, lebo môže byť hra, ktorá mala budget 10 000 a naprogramoval ju jeden človek na jednom počítači, vydali ju za 3 mesiace a ide za ňu pýtať 5 €, hej, lebo tomu príde adekvátne. A môže byť, že independent studio, ktoré obsahuje 20 zamestnancov, pracujúcich na 15 počítačoch, z toho traja riešia napríklad marketing, je tam jeden daber a jeden šéf štúdia, napríklad, hej, kokotinu som trepol, ale chápeme sa. Jasné. A proste vypýtajú si za tú hru 20 €. Tak budeš sa na to pozerať trošku ináč, lebo radšej dáš tieto peniaze niekomu, kto ti vytvoril tú hru trošku kvalitnejšiu, ako niekomu, kto tú hru vytvoril v podstate na kolene a hra bude stať za piču, lebo si zahráš 2 hodiny a tam to skapalo. Takže určite podľa tohto by som riešil rozdelenie tej nejakej hodnoty hier, hej. Lebo... Neviem, že či nejak extra súhlasím s týmto, ale určite chápem, že čo ty myslíš, hej. Neviem, podľa mňa by sa mala
určite nie podľa dĺžky hry by sa mala určovať cena, ale podľa... Je to dosť ťažké. Že ten ťažké. Content, aj proste celkovo tá dĺžka tej hry, lebo ty môžeš mať dlhú hru, jak bola Assassin's Creed Valhalla, ale čo ti to pomôže, keď nebola taká dobrá v úvodzovkách, ako boli tie predošlé hry. Oni tam dali úplne všetko do tej hry, hej, ale proste ľuďom sa nepáčila, pretože to nebude nič spoločné s Assassin's Creedom. Vieš, proste. Krásne si to môžeme prirovnať k tomu, že kebyže mi dáš 80 alebo 70 eur, hej, keď tie hry vyšli a viem o tom, čo sa v nich nachádza, tak určite si vyberiem radšej Watch Dogs 2 ako Watch Dogs Legion. Definitívne. Lebo kebyže mi dáš proste 70 eur a ja viem, čo tá hra obsahuje za 70 eur, tak si ju proste nekúpim. Kebyže mi dáš 70 eur... Čo? Preto existujú demo verzie. Sice už vymerajú, demo verzia ti ukáže 3% hry. Neukáže ti poriadne hrateľnosť, lebo proste demo verzia môže byť spravená úplne dokonalá bez jedinej chyby. Áno. A demo verzia sa hlavne môže začítať kľudne aj v strede príbehu, takže je to... Tak, presne. Stále je to demo. Takže tu ide primárne o to, že kebyže vieme, čo od tej hry dostaneme, tak určite si rozmyslíme, či za ňu dáme 80 eur alebo ne. Preto niektoré hry tak rýchlo klesajú na tej cene. Tak. Dobre, a teraz si vlastne vezmi, že ešte napríklad štúdio zarába aj popri tom, čo oznámi hru a vlastne sú tam predobjednávky. Áno. V úvodzovkách to vidia už ako peniaze. Hej. Lebo to sú peniaze, ktoré ešte by mohli vložiť do vývoja tej hry. Ale zase predobjednávky sú zlo. Čo ty a Cyberpunk? Ja a Cyberpunk, ale dobre, nie. Cyberpunk som si užil, lebo ja som to hral na kompe, hej. Ja som mal problém s brlohom, ale to je vedľajšie. No a... Tu nešlo o to, tu išlo o to, že si na to čakal už. Koľko si to mal predobjednané? Áno, ale dobre, to bola zase chyba štúdia, že to furt prekladali. Ľudia to potom prestali predobjednávať, aj si zrušili objednávky, lebo proste, že už na to nebudú čakať a podobné takéto veci, hej. A ja si myslím, že teraz je tá najlepšia doba, kedy si dokážeš kúpiť Cyberpunk a teraz, ak by si ho kúpil podľa mňa za 60 eur, je to veľmi adekvátna cena. Hej. Áno, jedná sa o hru, ktorá je 3 roky vonku, alebo 2. Áno. Lebo je proste má tie kvality. Aj po tých 3 rokoch. Hej. Dobre, akože už teraz má, lebo už teraz ju páčili jednoducho a všetko. Ale teraz by som si ju dokázal za tú cenu kúpiť. Znovu. No jasné. Znovu. Takže no, ale už vlastne proste... 2x plus DLC, takže už od mňa nechcú peniaze. Takže ide primárne o to, že proste pokiaľ by som vedel, čo od tej hry dostanem, hej, ak mám zaručený proste kvalitný zážitok, fakt, že ja som kúpil Witchera 3 za 20 eur z bazaru, hej. Pokiaľ by som vedel, že tá hra mi dá taký zážitok z toho hrania, aký mi dala, tak za ňu nemám problém vyhodiť 100 eur. Úplne bez problémov. Len neviem, proste pokiaľ viem, že tá hra mi nedá to, čo by som od nej očakával, tak radšej si počkám na nižšiu cenu, radšej si počkám na to, že nebude stáť 60 alebo 70 eur, ale stála by, ja neviem, 20 eur. Vieš? Hej, jasné. Takže toľko z mojej strany, čo sa týka tej ceny hier, hej. No a už keď sme boli vlastne pri týchto cenách hier, tak ja by som sa ťa chcel opýtať, že čo si myslíš, že koľko stáli hry predtým? Lebo toto je informácia, ktorú si veľmi dobre pamätám, tak som zvedavý, čo mi povieš. Predtým na dnešné peniaze? Alebo... Nie na dnešné peniaze. Zoberme si základne, že ja neviem, PS1, hej, keď vydávala originálne hry. Koľko podľa teba stáli? Okolo 40 $. Dobre, prepočítajme si to na eurá, hej, aby sme sa dostali proste, hej. A dajme tomu, že 40 eur, nie? No, oni stáli od 40 do 50 eur,
prepočte. Okolo 1400-1500 korún. Ale keď si to zoberieme aj s infláciou, zoberieme si to vlastne aj s tým, že ekonomika rástla a tak ďalej, tak v prepočte proste teraz by to bolo okolo 110 eur. Došiel by si teraz do obchodu a dal by si 110 eur za hru? Vieš, zase to je také, že boli tie hry naozaj lacnejšie, alebo len stáli menej euro? Hej, jasné. Vieš čo? Podľa mňa chcel by to tú kalkulačku minimálne, že aké boli vtedy platy a že vlastne koľko vtedy stáli tie hry. Lebo ja si myslím, že teraz máme podľa mňa vyššie platy, ako stoja tie hry. No jasné, ale že máme. jednoducho cena tých hier sa bude určite zvyšovať, pretože či už na tom chcú zarobiť, že o mnoho viacej ako na tom celkovo zarábajú, lebo im proste nevyhovuje to, keď na hre zarobia len pár miliónov, hej. A proste koľkokrát je aj hra napríklad zlá, jednoducho, a nezarobia na tom nič. Hej. To určite. A proste, ale to už je chyba toho štúdia, jednoducho, hej. Že proste majú si to dať vyskúšať jednoducho nejakým hráčom alebo niečo, nejaký pre-alpha test alebo ja neviem čo proste, že či to je dobré, či to vôbec sa oplatí pokračovať s tým, dokončiť to, hej, a tak Preto ďalej. sa mi napríklad páčila tá beta, tá closed beta Tekkenu, hej. Zahral som si ju, ľúbil sa mi ten Tekken, ale nechystám sa zaňho dať proste 80 eur. Chápem. Vieš. Ale stále sú ľudia, ktorí si to proste objednajú. A sú Jasné, ľudia, že ktorí sú si ľudia. kúpia Ultimate edíciu za 120 eur, pretože je to Jasné, že jednoducho sú ich ľudia. srdcovka. Hej. Ale proste nebudem ja teraz vyhadzovať za tú hru toľko peňazí, Keď vieš, viem, že tá hra mi nedá proste ten zážitok, ktorý očakávam za tie peniaze. Jasné. Možno som až moc náročný, čo sa tohto týka, ale jednoducho... Ale podľa mňa stačí Tekken 7, vieš. Tak. Sedmička je zatiaľ dostatočne dobrá, takže... Je, to by som povedal, že je. Ale ako náhle Tekken 8 proste klesne na 40 eur, tak už budem nad tým uvažovať, že to by som za ňu aj dal. Hej. Takže určite akože nikdy by som nepovedal, že Tekken 8 je hra, ktorá by nestála tie peniaze, lebo aj vývoj tam niečo stojí, ale jednoducho mne nedovolí proste mať ten zážitok, ktorý by som bol ochotný mať za 80 eur. Chápeš? No napríklad ja osobne som dal 120 eur za Ultimate edíciu Assassin's Creed Odyssey na PC. To bolo prvý a posledný krát, čo som si kúpil nejakú takú drahú hru. Aj keď mám na... Neviem sekundu. Ja to tu mám aj otvorené. Nejakých 300 hodín zhruba mám nahratých, dobre 200 mám na Assassin's Creed Odyssey, ale tam som mal všetky DLC, ktoré som teda samozrejme nedohral a to už je vlastne moja chyba, lebo ja som si proste za ňu zaplatil 120 eur, aj keď som mohol 60. Hej. Ale neľutujem tie peniaze, lebo Assassin's Creed Odyssey je jednoducho výborná hra. Hej. Toto si veľmi dobre povedal, lebo v podstate ja mám tiež na PS-ku kúpené Assassin's Creed Odyssey, mám dokúpené aj DLCčka a mňa fyzická kópia Assassin's Creed v základnej verzii stála nejakých 15-20 eur v bazári. Jasne. A dokúpenie DLCčiek ma stálo proste, ja neviem, ďalších 20 eur. Tiež 20. Takže dokopy 40 eur. Hej. Jasne. Ale zase, kebyže viem, že dostanem taký zážitok z tej hry, tak som za ňu ochotný zaplatiť 80 eur, kebyže za ňu 80 eur proste pýtajú. Áno. Ale toto je overená značka, hej, v podstate, a že áno. Keď sa im tak strašne podarilo Origins a Odyssey vyzeralo fakt krásne, proste farebne a tak ďalej. No priestorovo to bolo úplne nádherné. Valhalla bola škoda, že bola taká pochmúrna, hej, a tak ďalej. Ale dobre, nebudeme rozberať Assassin's Creed, samozrejme. No jasné. Len išlo mi o tú cenu tej hry. A mám na teba asi poslednú otázku, by som povedal. Ceny hier, čo sa týka remasterov a remakeov. Veľmi dobre položená otázka a kľudne sa ti k tomu môžem vyjadriť.
Ja som od teba na narodeniny dostal vlastne Resident Evil 4, čo bol remaster? Remake. No, dostal som ten remake, ja osobne by som za ňo full price nedal. Nie preto, že by bola nekvalitná tá hra. To vôbec. Nie preto, že by tá hra za to nestála. Hej, stála za to. Lenže ten istý zážitok, možno ešte dokonca gameplayovo viac môžem dostať z pôvodnej hry. Len proste je to obohatené o tú grafiku. Vieš? Jasné. Takže toto je jeden konkrétny remake, ku ktorému sa takto vyjadrím. A ďalší remake, alebo celkovo téma remakey, hej. Určite by som nepýtal full price. Určite nie, lebo máš základ, kedy ty nemusíš riešiť scenár, čo sú ušetrené peniaze, ty nemusíš riešiť nových daberov, pokiaľ ti neumrel niektorý z pôvodných. Ty nemusíš riešiť, v podstate nemusíš riešiť scenár, nemusíš riešiť level design, ty len vlastne spravíš to, čo máš, len krajšie. Dobre. Vieš, takže ušetríš tam čas. Dobre, není rozdiel, je rozdiel medzi remasterom a remakeom. Hej, samozrejme, aby som to povedal skratke, remake, to nevysvetlím tebe samozrejme, hej, že remake máš úplne novú hru, čo sa týka úplne na novo spravenú starú hru. Hej, nová grafika, nový level design, nové scénky, hej, nová technológia, nový gameplay, všetko nové. Len stará hra, starý príbeh a stará dobrá klasika v úvodzovkách, hej. Presne. Lebo väčšinou robíš remake na hru, ktorá bola klasikou proste v tej dobe. Potom máš remaster a remaster. Hej, lebo není remaster jak remaster. Teraz keď si zobereš, že prerobia hru, vlastne remastrujú, čož je vlastne zoberú starú hru, dajú ju na nový engine, upravia, trošku vylepšia grafiku, prípadne nejaký umelá inteligencia, nejaký upscaling technológie, hej, a vydajú to za 60 €. Ako napríklad teraz Last of Us 2. Ako napríklad čo? Last of Us 2. Pokiaľ nemáš pôvodnú hru, zaplatíš si full price. Na to, aby si mal PS5 verziu. Dobre, nerozprávam teraz presne o tomto, myslím si, že ináč to bude stať 49,99, že to nebude úplne plná suma. Keď máš PlayStation 4 disk, tak zaplatíš len $10, by the way. Za upgrade. Ale ja som momentálne rozprával o Red Dead Redemption jednotke. Aha. Hej. Tak to áno. A teraz si zober, že v podstate jediné, čo spravili, bolo, že z PlayStation 3 verzie prešli na PlayStation 4 verziu, čo ani nie je PlayStation 5, hej. A reálne trošku vylepšili grafiku a v podstate gameplay, možno pridali nejaké ďalšie veci, lebo možno sa im ani nechcelo babrať sa s tým, že na PlayStation 5 je nejaké adaptívne triggery a podobné takéto veci. A oni si tam pýtali 50 €, myslím si, že za tú hru. A je to fakt veľa. Za to áno, čo si môžeš zahrať na PlayStation 3. To určite áno, ale to by som nazval len pohodlnosťou hráčov, hej, proste. Takisto máš aj podstate... je to neadekvátna cena k tomu, čo dostaneš. Remaster GTA trilógie, hej. Čo sa týka San Andreas 3 a Vice City. No to bola úplná hroza. No a tiež si za to pýtali 60 €. Hej. Dobre, akože boli tam 3 hry na to o tom potom, ale jednoducho bola to katastrofa. A ja som veľmi rád, že som si to nakúpil. Koľko stál Spyro Reignited Trilogy, keď vyšiel? Okolo 40 €. Okolo 40, okolo 50. Koľko stál Crash Insane Trilogy? Okolo 40 €. Tak. Vieš, koľko stojí teraz Tomb Raider, tá trilógia, ktorá vyjde? 28 €. Stále sa bavíme o 3 hrách. Hej. Vieš, takže... Dobre, tie dve prvé hry boli remakey a toto je zase remaster. Ale dobre, tak tam zase není to taká nejaká ťažká hra na to, aby si spravil z toho remake, hej. Povedzme si to. Ale to je jedno, proste princípovo ide o to, že nemôžeš si pýtať za niečo, čo už raz vyšlo. Aj keď to budeš mať hociak upravené, ten príbeh zostáva rovnaký, ten gameplay v podstate zostáva rovnaký a ty vieš, čo máš robiť, ak si to už predtým hral. Ty si za to proste nemôžeš pýtať 60 €. Ale napríklad ty si kúpil teraz ten Tomb Raider
Áno. Hej. Ja som to nikdy nehral. Teraz, hej, vezmi si to tak, No. že pre teba môže byť aj 28 eur veľa, ale pre mňa 28 eur nemusí byť veľa za to, aby som si zahral tú hru. Momentálne by som povedal, že v úvodzovkách je, preto pre mňa veľa, tých 30 eur, koľko stojí, pretože pre mňa je to stará hra, ktorá vyzerá kus krajšie a predávajú ju za novú cenu. Ale keď si vezmem, že sú to 3 hry, tak to je 10 eur za hru, si poviem, že OK. Ale nekúpil by som si to, lebo som to nehral. A pre mňa je práve tých 28 eur nostalgická cena. No. Takže proste zaplatím si to za ten zážitok. Ja som bol pripravený, že to bude stať nejakých 40 eur. A ja som bol ochotný za to dať tých 40 eur, lebo proste mám pekné spomienky na tú hru. Hej. Môj otec to hrával do kolečka, dokola na PS jednotke a ja som vedľa neho sedel jak privarený proste na zem. Hej. So mnou si nepohol. A pre mňa najväčším trestom bolo, keď mi nedovolil sa pozerať na to, jak on hral Lara Croft. Vieš? A doteraz si pamätám, jak som bol na neho nasratý, lebo som donesol zo školy 5, vieš? A on mi povedal proste, že nie, pokiaľ dojdeš do izby, tak ja vypínam telku a nebudeš sa kúkať. Tak ja som sa snažil hociak proste z druhej izby sa na to pozerať aj cez odraz proste v sklenenej vitríne a piču som videl, hej. Vieš, jak som trpel? Vieš, jak ma to šikanovalo? Hej, chápem. No, takže... A ja som koľkokrát mal zakázaný počítač a podobne, takže... Takže ono to je také, že určité veci majú svoju nostalgickú hodnotu pre hráčov, preto napríklad tá Lara by pre mňa bola, že reálne kúpiteľná aj za 40 eur. Hej, 60 eur by som za to už nedal, lebo to už je full price za novú hru a to nebudem dávať za toto, hej. Ale 40 eur by som bol napríklad ešte ochotný v pohode dať. Lenže prekvapili ma tým, že za to pýtajú len 28 eur. Takže vlastne dospeli sme k tomu, že všetky ceny, všetkých hier sú vlastne úplne individuálne. Áno. Pretože niekto dokáže dať 120 eur za hru, niekto si povie, že ju nekúpi ani za 20, lebo sa mu vôbec nepáči, že ju v živote nekúpi. Hej. A tým pádom pre ňoho nemá žiadnu hodnotu. Ale zase pre mňa nemá hodnotu napríklad teda ten Tomb Raider, lebo to nie je pre mňa nostalgická hra. A tým pádom pre teba to... Ty by si to kúpil aj za tých 40 eur, hej? Takže vždycky musí existovať ten target audience, proste, že ktorý si tú hru kúpia jednoducho. Tak. Keď nemáš kúpcov, nemáš predaje, proste zbytočne si to robil. A ešte, aby som povedal, tak myslím si, že by bolo úplne skvelé spraviť nejaký percentuálny chart, alebo by som to povedal, že graf v úvodzovkách, že koľko ľudia zarábajú v rôznych štátoch, koľko tam stoja hry a koľko stojí napríklad u nás hra, samozrejme to som myslel akože tak nejak celosvetovo, alebo prispôsobiť teda ceny hier jak sa to volá, priemernému platu. V podstate. Že by stali, ja neviem, napríklad, že priemerný plat by bol vo výške 1000 eur a hra by stála, ja neviem, že 6% z priemerného platu. 50-60 eur, hej? V úvodzovkách. No. Hej. A proste, napríklad, ešte toto rýchlo poviem, lebo už myslím si, že budeme končiť za chvíľu. Tak sme na tom asi dlhšie, jak sme pôvodne čakali a chceli. Len ešte k tomuto sa ti chcem rýchlo vyjadriť, že toto by zase bolo podľa mňa úplná pičovina, lebo keď pozeráš nejaké tie videá americké, kde oni vysvetľujú, koľko majú plat, tak oni sa vyjadrujú o svojom plate ročne, hej? No, okolo 35. No pridaj kamaráde, lebo záleží väčšinou, čo ja toho, vidím, tak si, tak sa bavia okolo 56 000, 60 000, hej? 60, no. Videlme si to 12. Dostaneš sa na to, že majú mesačný plat okolo 4 000. Zhruba, neviem, či som dobre rátal, ale to je úplne no, tak záleží kde, ale tam máš proste minimálku, máš v niektorých štátoch $18 za hodinu, hej? Čo znamená, že okolo 17 eur. No, takže im stačí 5 hodín robiť na to, aby si dovolili u nás hru máš 5. To je brutál. Vieš. Takže je tam proste diametrálny rozdiel, čo sa týka tohto. A preto by nebolo dobre spraviť takúto jednotnú tabuľku, že nech cena hier je určitá percentuálna
hodnota mesačného platu. Pozri, áno, nebolo by to správne, lebo podľa mňa máme príliš vysoký priemerný plat daný. Hej, lebo to všetko určujú aj politici a rôzni bohatí ľudia, takže je to dosť také chaotické. Ale dobre, aby som sa dostal k tomu, čo som chcel, tak určite teraz máme každý nejakého kolegu Ukrajinca a nebudem to zbytočne rozoberať, ale ide o to, že preňho na Steame napríklad sú nové hry o polovicu lacnejšie, v úvodzovkách pre mňa lacnejšie, ako tie, ktoré máme sumy my. Napríklad sme pozerali, že Hogwarts Legacy alebo Cyberpunk Ultimate edíciu, lepšie povedané, to si pamätám na 100%, dokázal kúpiť za 35 eur Ultimate edíciu a ja za 70. Tak áno, len to je proste o tej ekonomike krajiny, hej. Áno. Celkovo, ja čo som sa bavil s mojím kolegom Ukrajincom, lebo každý máme svojho Ukrajinca, hej. Každý má svojho osobného Ukrajinca. Ale ja som sa s ním bavil, no a on mi povedal, že jednoducho u nich napríklad sumy za potraviny boli oproti našim diametrálne nižšie, vieš. No a presne o to ide, že tá ekonomika tej danej krajiny je ináč nastavená. Preto by bolo treba, preto by jednoducho bolo treba podľa mňa určiť nejaké jednotné ceny za driačkovú ale adekvátne k tej ekonomike danej krajiny. Hej? To by chcelo tabulky, to by chcelo rozratávanie, ale jednoducho tak, aby boli všetci hráči spokojní. Bolo by to fajn. Bolo by to fajn. Ale zase bolo by to nefér na jednu stranu, pretože keď ideš do nejakej druhej krajiny, tak tam si teraz nakúpim, že proste viem, že na Ukrajine majú proste lacnejšie hry. Hej. Chápeš? Lebo nemáš to v úvodzovkách ďaleko. Ísť niekde do Užhorodu, hej. Vieš čo, chceš ísť teraz do Ukrajiny, lebo ja nie. Ja viem. A kvôli tomu, aby som 35 eur ušetril, tak sorry, nenechám si odjebať nohu. Dobre, toto bolo. Už za 50 áno, ale za 35 fakt ne. No a ide mi o ten princíp toho, že oni to majú jednoducho lacnejšie, či už aj na tom storefronte, čo sa týka Steamu minimálne, takisto aj na PlayStation Networku by mal určite lacnejšie veci. Lebo je to tak nastavené jednoducho. Každá krajina má nejaké svoje. Napríklad udivujú ma kanadské doláre, hej. To proste, alebo novozélandské doláre. Ja neviem, ja sa nevyznám. Toto sú veci mimo mňa, takže... Sú ľudia, ktorí si dokážu dovoliť kúpiť si hry a sú ľudia, ktorí nie. Takže dospeli sme vlastne k tomu, teda, že je to naozaj individuálne a každý nech si kúpi hru za takú sumu, akú uzná za vhodné a neexistuje podľa mňa teda suma tým pádom, ktorá by bola jednotná, hodnotná a neviem, kam som tým vlastne mieril. No mieril si tým podľa mňa k tomu, že jednoducho nedá sa jednotne určiť cena pre každý jeden trh rovnaká. Ale určite môžeme počítať s tým, že ceny budú drahšie hier. Ale vieš čo, podľa mňa budú priamo úmerné ekonomike. Uvidíme. Ja by som povedal, že uvidíme. Lebo momentálne sme išli vlastne na tom ekonomicky tak, že za posledných 25, možno aj 30 rokov, 25, čo máme na trhu my, Európania, PlayStation 1, ak sa nemýlim, možno o pár rokov viac, tak proste tie ceny išli priamo úmerne, čo sa týka ekonomiky dole. Hej. Takže z mojej strany je toto všetko asi. Určite, neviem. Áno. My vám veľmi pekne ďakujem. Áno? Nemám do toho, čo povedať, to som chcel. Ale pritom som ti skočil do reči. Pohode. My vám teda veľmi pekne ďakujeme za vypočutie tejto epizódy. Budeme veľmi, veľmi, veľmi radi, keď nám nejaké svoje vyjadrenie pošlete na náš Instagramový profil herná podjebník terapia. Podčarkovník.
Podjebník. Nezabudli sme na to. Máte to aj v popise. Máte to aj v popise, presne. A budeme radi, keď nám tam napíšete svoj názor na celú túto tému, či podľa vás stoja naozaj proste tie hry veľa, alebo sú teda priamo úmerné, alebo stoja málo, alebo jednoducho hra, za ktorú by ste boli ochotní dať aj v dnešnej dobe 80 € napríklad. Viete? Takže kľudne nám napíšte, budeme veľmi, veľmi radi, kľudne si to môžeme vlastne asi poriešiť rýchlo aj na začiatku ďalšej epizódy, pokiaľ sa k nám dostanú nejaké tieto otázky. A v ďalšej epizóde sa povenujeme novinkám v hernom svete. OK. Takže... Súhlasím. A práve ste počúvali podcast, ktorý má cvenk. Bingo! Bingo! Bingo karta. Kde je moja bingo karta? Musíme to spraviť do ďalšieho podcastu. Určite. Takže lúči sa s vami vaša herná terapia. Čaute. Čaute.